Začal by som asi tým, že som neplánoval nikdy skončiť na YouTube. Zdravím všetkých, ja som Pirát. Poviem vás vítané. Môžem prvního videa. OK, tak čaute, ja som Mareši a vás vítam u ďalšieho videa. OK, tak čaute, ja som Mareši a vás vítam u ďalšieho videa. Dnes tu máme videjko z Code Series. OK, takže čaute, ja som Mareši a vás vítam u ďalšieho videa a dneska tu máme sériu novú Skybloku, to je taký obyčajný Skyblock. Volám amigos, vítam vás u ďalšieho videa, dneska tu mám prvýkrát na mojom channelu DTAčko, toto spoločne so Samom, čau Samo. It's Robert Week. My hands are sweating while playing. I fly like a king. I don't know what's going on. I'm staying here alone. OK, takže čau, ja som Mareši a vás vítam u ďalšieho videjka a asi takto nejako som sa zrel pred 4 rokmi. Hej, za tú dobu sa určite veľa zmenilo a ja som starší, aj niektorí moji diváci sú starší. Predpokladám, že všetci pokiaľ nezomreli. Čiže ja by som chcel povedať asi iba toľko, že ja som nikdy na YouTube neskončil, ja som vždycky natáčal tie videjka, akurát vy ste ich nevideli. Ja som natočil som už asi ďalšie 2 epizódy z Terrarie, natočil som niekoľko nových sérií z Minecraftu, natočil som niekoľko ďalších videí z Crafteru, ktoré ste nevideli a žiadne z týchto videí pravdepodobne už nikdy neuvidíte a dôvodom je ten, že nebol som jednoducho s nimi spokojný. Každopádne, hej, zmena je život a ja som vyskúšal niečo nové. Nepamätám si úplne, čo to bolo za rok, ale predpokladám, že asi 2021, 4 roky dozadu, takže môj maturitný ročník ešte. Takže to dáva trošku zmysel, že potreboval som trošku riešiť maturitu a tieto veci v škole. Každopádne, podal som si aj prihlášku na vysokú, v ktorej som skončil nedávno, nedokončil som ju. Bolo to teda pedagogická s odborom matematika a informatika. V 3. ročníku bakalárskom som skončil, pretože mal som problém s jedným profesorom a možno ani tak ne s ním ako s tým predmetom, ktorý mi bohužiaľ nešiel. Jeden jediný predmet, ale tak čo už život je ďalej. Rozmýšľam tak, že kde sme my skončili medzi sebou a tým naším internetovým vzťahom, to bol asi práve Crafter, ktorý pokračoval ešte nejakú dobu ďalej, pokiaľ ste sledovali druhý channel, alebo pokiaľ ste hrali na Crafteri, tak viete, že bol ešte Crafter druhý server a neskôr bol aj tretí, ktorý bol pustený asi len mesiac približne a pritom som si na ňom dal asi najväčšiu prácu, ale tým, že už som nerobil videjka z toho, tak ľudia o to ani nemali tak záujem, pretože tí ľudia, ktorí hrali už predtým na Crafteri, tak už ich nebavil až tak Minecraft a bolo to v podstate stále to isté dokola, hoci som sa snažil vymýšľať niečo nové a k novým ľuďom sa to nedostalo v podstate vôbec. Tým, že sme boli súkromný server, nebolo to nikde na internete zverejnené, tak to bolo iba v tej našej malej grupe, približne sa nás tam stredalo z nejakých 70-80 ľudí za celú dobu. Je to dosť nezvyk natáčať videjko hlavne takto na kameru a pozerať sa tam. Ja sa možno budem pozerať všade inde momentálne, zvykám si ešte, ospravedlňujem sa. A hlavne som zvyknutý pozerať sem do monitoru a hrať hry. Ale čo je dobré vedieť, že ja som nezačínal ako herný channel, hoci tento channel, ktorý vidíte momentálne tu a na ktorý momentálne natáčam toto video, bol založený ako herný channel a všetky videá, ktoré sú tam, boli z hier, pravdepodobne až na toto. Začínal som ešte veľmi dávno na YouTube. Je to už možno 9 rokov dozadu, predsa len tento channel bude mať už 7 rokov, pokiaľ sa nemýlim. Takže nejakých 90 rokov už to určite bude. A vtedy som začínal ešte s takými tými vecami, ktoré boli vtedy trendy, ako tie youtuberské challenge a podobné veci. A
to bola taká tá cesta, ktorou som sa chcel vždycky vydávať. Avšak ja som bol vtedy ešte dieťa, ja neviem, 11 rokov som mohol mať, alebo 12, skôr aj 12, keď mi to vychádza tých 10 rokov dozadu. A preto som točil viacej hry, lebo s hrami som zabil aj viacej času. A bolo to jednoduchšie natočiť vždycky hru, ako zobrať si kameru a ísť natočiť nejaký challenge s niekým. Hej. To dohadovanie bolo často náročné určite a určite v dnešnej dobe aj často náročné je. Po tých pár videjkách, ktoré som natočil takto, som si založil channel, na ktorom som natáčal 2 roky hry. A tam bola veľká chyba, že ja som chodil vtedy na základku a ukázal som to všetkým svojim spolužiakom a viete, ako to dopadá na základke, keď ukážete veľakomu, čo robíte, a ešte v tej dobe, kedy v podstate YouTube bol iba na smiech všetkým, nehovorím, že dneska to tak není, ale hej, vtedy to bolo iné určite ako dnes. A potom som si založil vlastne channel Arashi, čo som ja momentálne, a tam som zostal už utajený. V podstate som to nikomu neukázal až do strednej školy, kedy trošku pár ľudí to objavilo. Tým, že som to ukázal inému spolužiakovi, tak ďalších pár ľudí to objavilo. Ale nejak na to zabudli, absolútne zabudli na moje meno na YouTube, tým, že mi nedali odber, tak ma potom nevedeli nájsť, zapýtali sa ma, jak sa voláš na tom YouTube, a som bol taký, že nevolám. A hej, dobre, to je v podstate histórii toho, čo bolo ešte počas toho, jak som natáčal, alebo predtým, jak som natáčal na YouTube. Ja som mal trošku ťažšiu tú vysokú školu, pretože bolo to také dosť temné obdobie určite. A neskôr som začal popri škole, po vlastne prvom ročníku, pracovať aj v kasíne, o ktorom si určite povieme viacej niekedy, ale fakt neviem kedy, keďže som tam skončil týždeň dozadu a možno sa ešte vrátim na nejakú chvíľu. Záleží, ako pôjdu veci, ale uvidíme. Čiže zatiaľ sa k tomu vyjadrovať nejako viacej nebudem. Spoznal som určite veľa super ľudí na výške a začal takých trošku aj party život, alebo by som to nazval, do klubov sme chodili a podobne. Čiže tam a popri tej nočnej práci neexistoval čas na YouTube. Proste nebolo kedy, lebo buď som bol v škole, alebo v práci v noci, alebo keď už bolo to voľno, tak som išiel von. To je nejak skvelá otázka, čo bude ďalej, pretože sám neviem, čo by som chcel robiť momentálne na YouTube. Sám neviem, či chcem natáčať hry, sám neviem, či chcem robiť, ja neviem, nejaké challenge, reakcie, ochutnávky, travel videá, čokoľvek. Možno všetko. Uvidíme. Takže v najbližšej dobe si určite plánujem kúpiť nový počítač, pretože tento notebook nás to sprevádzal už nejakých 5-6 rokov, už ho tu mám, čo znamená, že asi aj 2 posledné roky. Odtedy, čo som sa vrátil po tej ročnej prestávke vtedy a točil som a ten crafter všetko prebehlo na tomto notebooku, tento monitor je momentálne nový a má ani nie 2 mesiace, alebo možno už aj 2 mesiace. A momentálne tak do mesiaca, do 2 by som chcel nový počítač, aby sme mohli ísť naplno s hrami a aj streamovať trošku. Ja fakt neviem. Určite očakávajte viacej videí, ktoré budú mimo hier. Či už, akože mám v pláne jednu reakciu momentálne spraviť asi najbližšie video. Aj keď nechcem byť reakčný kanál, nikdy som nechcel byť reakčným kanálom, nikdy nebudem chcieť byť reakčný kanál. Ale je tu jedna kauza na YouTube, to sú veľká, ku ktorej mám potrebu sa vyjadriť aj ja. Hej, ja neviem, ja dúfam, že to tentokrát nejako vydržím. A tentokrát to aj vyjde. Tak zanechaj odber, koment, like a vidíme sa v ďalšom videu. Čau. You're all cooked, hold to shut it down, call me
one last time, cause I forgot to turn the main switch off for blood-friendly fire. But before we leave, one last destruction with you.